Sme v roku 2026 a trh s autami prešiel obrovskou zmenou. Ceny elektromobilov klesli, zatiaľ čo spaľováky zdraželi kvôli prísnym normám. Stojíme pred zásadnou otázkou, oplatí sa vám v dnešnej dobe ešte kúpiť diesel, alebo je čas prejsť na elektrinu. Dnes si na príklade cesty do Chorvátska a priameho porovnania dvoch populárnych modelov ukážeme, kde ušetríte a kde vás prevádzka vyjde poriadne draho. Poďme na to. Prvýkrát v histórii je elektromobil v základe lacnejší ako naftová verzia porovnateľného SUV. Firemný odpočet DPH a prípadné štátne bonusy v roku 2026 rozdiel ešte zväčšujú. Pri kúpe vyhráva Elroq. Pri prevádzke diesel vozidla, ktoré spotrebuje 5,5 litra na 100 km a pri cene nafty 1,85 eur za liter sú náklady približne 10,20 eur. Pre elektrické vozidlo s nabíjaním doma pri cene 0,18 eur za kWh sú náklady približne 3,20 eur. Elektrocena môže vyskočiť na 11 eur, 12 eur. Pointa: elektro sa oplatí tomu, kto nabíja doma alebo v práci. Ak ste odkázaní len na diaľničné nabíjačky bez predplatného, jazdíte drahšie ako s dízelom. Spaľovák. Jedna zastávka, čas 7 hodín. Náklady cca 75 eur za naftu. Elektro Elroq, dve nabíjacie zastávky, čas 8,5 hodiny. Kľúčový postreh: v roku 2026 je sieť nabíjačiek v Rakúsku a Slovinsku špičková. Problémom už nie je dôjsť, ale naplánovať. Spomeň vietor bura pri Zadare, ktorý zožerie viac percent batérie. má o 40% menej dielov, ktoré sa môžu pokaziť. Karoq bude mať v roku 2030 problém s vjazdom do centier európskych miest. To zníži jeho cenu pri ďalšom predaji. Pre koho je ktoré auto? Kúp si Karoq, ak bývaš v paneláku bez nabíjačky, jazdíš 500 plus km denne a nemáš čas na pauzy. Kúp si Elroq, ak máš dom alebo garáž, jazdíš bežné trasy do 200 km a chceš auto, ktoré o 5 rokov nestratí polovicu hodnoty kvôli reguláciám. Ktoré by ste si vybrali vy? Napíšte mi do komentárov, či by ste v roku 2026 dali prednosť nafte alebo elektrine. Nezabudnite na odber, aby vám neušli ďalšie testy.